Takže samozrejme, keďže to je taká suchšia krajina, v ktorej sú púšte, veľa piesku, tak tam nesmú chýbať ťavy, na ktorých sme sa aj z Lily povozili a bol to naozaj super zážitok, pretože sme sa vozili prvýkrát v živote, ale akože naozaj to bolo super. No a neuveríte, ale na ťavách sme klusali a umožnil nám to ten Ujo, takže som za to veľmi vďačná, tak a naozaj to bolo pre mňa niečo neskutočné. Tiež sa v Jordánsku nachádzajú aj kone, na ktorých sme si tiež zajazdili, ale neberte hneď prvú možnosť, ktorú vám budú ponúkať, pretože akože ja poviem, že za tie peniaze, aj keď to nebolo veľmi drahé, sa to veľmi nevyplatilo. Videli sme tu aj takýchto krásnych somárikov, ale boli tam aj nejaké mulice. No a teda takto tu stáli, pripravení a keď sa niečo ďalšie chcete o nich dozvedieť, čo sa vlastne ich týka aj tej krajiny, tak vám odporúčam si pozrieť ďalšie video, ktoré vyjde na mojom YouTube kanáli Život s koňmi.